Haló, la, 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 la. Ja jej dám chlebík. Došok? Ale, ona sa zakla. No, a jedia. Tam sú dve išli. A naháňajú chleba. Jo. Neboj sa. A ďalšia. Ďalšia, potom jedia. A tam tá behá. Servus, kamarát. Zober si rožok a peš. Pozri sačku očilo. Tu máš chleba, aha. Tu máš. Haló, la, la, No. la, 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 la. A čo sa máre? Uďatka. Ty chceš piškotu, či čo? Naháňajú sa. Piškotov. Kamoš. Joj, oni, ja. Mami, oni